Ak máš fóbiu s pavúkov, toto video vypni. Nie som ten človek, čo by mal úplne fóbiu s pavúkov, s niektorými som v pohode. Napríklad také jumping spiders, aka skákavky, sú strašne cute. Pozri sa na tie veľké okále, Tie vyslovene vyhľadávam, keď som niekde v lese alebo na záhrade. Hrám sa s nimi, nechávam ich skákať po mne, alebo taký hajzlový pavúk je neškodný. Len si vibuje pod záchodom, on neobťažuje mňa ani ja jeho, keď kakam. Ale potom je to skupina pavúkov, ktorá nevynecháva leg day vo fitku ako hajzlové pavúky. Majú dlhé, niektoré aj chlpaté nohy, malé strašidelné oči a s nimi už mám problém. Ešte keď som bývala u rodičov, tak ich dom má asi 4 poschodia, s tým, že ja som mala izbu v podkroví. To podkrove bolo staré, malo nejaké vady a práve cez tie malé chybičky krásy vedeli vliesť aj rôzne hávete, ako spomínaní pavúci. Inak si neviem predstaviť, ako sa mi mohli teleportovať do izby a že sa im vôbec chcelo liesť tak vysoko. Blbé bolo, že ma neprišli navštíviť malinký cute skakajúci pavúci, ale veľké chlpaté mátohy, ktoré si povedali, že sa mi nasťahujú do mojej izby s celou svojou rodinou. Ako som ale zistila, že sa mi nasťahovali? No jednoducho, išla som si zobrať kresby z rohu izby, nejaký čas tam ležali a jak som zdvihla výkres, tak na spodku spravil pavúk kúk a už som berala papuču a ostal po hlave. To som ešte nevedela, že ten pavúk mal svoju polovičku, ktorá sa mi v noci došla pomstiť a kusla ma do nohy. To si nerobím srandu, to sa vážne stalo. Vždycky to bol ten istý druh pavúka, veľký hnedočierny, chlpatý, hnusný, s takým pruhovaným zadočkom. Tak som si ho našla na Google a zistila som, že to bol kútnik domový. Je to docela bežný pavúk, vyskytuje sa často v domácnostiach blízko ľudí a žijú v tmavých kútoch izieb, preto má asi názov kútnik domový. Je jedovatý, ale nie je životu nebezpečný. Vyskytuje sa hlavne cez leto, čo dáva zmysel, lebo len cez leto som ho najčastejšie videla. Samičky bývajú väčšie od samcov a môžu aj s nohami merať 10 cm, čo je desivé. Aj s takým som mala príležitosť sa stretnúť. A to bola búrka cez leto v noci, nedalo sa mi spať, lebo v tom podkroví ten dážď bol tak hlučný, ako keby niekto tie kvapky strieľal z guľometu. Dosť som sa bála, tak som sa zdvihla, že idem dole do obývačky sa ukludniť. Zasvietila som si baterku na mobile a pred mojimi nohami bol ten najväčší kútnik na svete. Toto nebol obyčajný kútnik, toto bol gigačet všetkých kútnikov. Tak hľadám niečo, s čím by som ho mohla šľahnúť skôr, než sa schová. Myslím si, že mi v tomto dáte za pravdu. Nenávidíte, keď máte na očiach pavúka, otočíte sa na sekundu a potom zmizne. Z nejakého záhadného dôvodu. Vtedy mám chuť dať Alt F4 alebo podpaliť celý dom. Podľa toho, že bol fakt veľký, tak tipujem, že to bola samica. Hýbala sa extrémne pomaly, čo bolo strašidelné. Už som len čakala, kedy mi vyskočí na ksicht. Nič som nemala po ruke, tak som si všimla činku, pri ktorej akorát prechádzala. Áno, činku, chcela som sa dokopať k cvičeniu, ale moc nevydalo. Bolo to stresujúce. Aj keď sa za to cítim zle, lebo možno sa len bála tej búrky ako ja a hľadala, kam by sa pred ňou mohla schovať. No a také bolo moje nažívanie s kútnikmi. Mám veľa fotiek s nimi, sú to docela modelky, musím povedať. Dám vám také ponaučenie, nebuďte ako ja, nezabijajte žiadne pavúky a nebuďte vystrašení ako ja. Konec koncov, tie malé potvary sa nás boja viac a sú aj nápomocné v zabíjaní malého hmyzu. A keď už máte nejakého pavúka doma, dajte ich do nejakej nádobky a vypustite ich vonku. Za to vám budú viac vďační. To ale neplatí pri čiernej vdove, to radšej podpalte celý dom. Našťastie sa na Slovensku nevyskytujú, takže podpalovať nič nemusím. Dúfam. Taký fun fact, pavúk vás kusne len keď naň vyvíjate fyzický tlak. Myslím to tak, že keby ste mali pavúka napríklad na nohe a zatlačili by ste naň pestom, tak si myslí, že ho chcete rozpučiť a vtedy inštinktívne na obranu vás kusne. Takže nestlačajte ich. To by bolo všetko o mojom boji s pavúkmi. Ak sa vám video ľúbilo a chcete viac takýchto videí, nezabudnite dať like a odber. Dajte mi tiež vedieť do komentu, akých pavúkov sa vy bojíte, alebo akého máte zrovna vo svojej izbe. On tam niekde je, len o tom ešte nevieš. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!